môjho pohľadu je to veľmi dobrý kamarát, je to dosť častý cestovateľ, strašne veľký vymýšľaj, je to učiteľ na vysokej škole, takže s takýmito ľuďmi sa potom budete stretávať s oveľa vzdelanejšími, ako teraz vidíte nás tu. Je to spolumajiteľ firmy na geológiu. Keby ste potrebovali vyvrtať nejakú studiu alebo niečo podobné, takže on sa dosť hľadá dosť často práve s nimi. A myslím, že to by, keby sme mali vymenovať, čo tento človek všetko dokáže, tak by sme boli asi tú hodinku, by sme sa rozprávali o tom. Ja som ho požiadal, aby nám čo to povedal o tom Dánsku, ktoré nás čaká na tom projekte, takže budem veľmi rád, keď nielen on nám povie, ale že my sa budeme pýtať, čo ešte nevieme úplne do detailov, lebo to je človek, ktorý tam istú dobu žil. Tak ja ho ešte raz vítam a tešíme sa na to, čo sa všetko dozvieme. Nech sa páči. Tak chcem vás privítať na tejto krátkej prezentácii a neberte to ako prednášku, berte to ako diskusiu, dobre? Takže kľudne môžete oslovať na kľúč a rád vám vysvetlím asi ako sa žilo v tom Dánsku, s kým som sa stretával, čo som tam robil, ale trošku aj o tom Dánsku a možno trošku oprášime tie veci, ktoré vám možno už čerpával. Vy ste v Osmati, takže vy ste už mali Európu a všetky tieto veci na zemetise, takže predpokladám, že viete toho veľa, hej? A určite sa zapojíte do tejto diskusie. A ak náhodou by vás niečo zaujalo, čo vidíte napríklad na mojej prezentácii, alebo čo budem rozprávať, ak chcete to vedieť o tom viac, tak kľudne zdvihnite ruku prostred a spýtajte sa, čo vás zaujíma, dobre? Takže dajte to tak voľnejšie, nemusíte to vedieť, sa pýtajte aj rôzne veci ohľadne žitia, ale všetko, čo vás musí zaujímať. Takže Dánsko je veľmi relatívne malá krajina na severe Európy. Ešte sa to považuje za Škandináviu, ako celá táto časť Európy, čo tu máme pred sebou. Je to relatívne malá krajina, asi približne veľká ako Slovensko. A strašne veľa vecí máme spoločných s tým Dánskom, možno by ste nevedeli, ale oni majú takú veľkosť krajiny ako my Slováci. Ich je 5 miliónov približne pre Slovákov. Takže veľa vecí máme spoločných a bolo pre mňa veľmi poučné tam žiť a študovať. Bol som tam pred 6 rokmi, žil som tam rok, býval som v dánskej rodine, chodil som do školy s dánskymi študentami a možno sa vám to zdá zvláštne, keďže Dáni hovoria po dánsky, ale všetci sa tam rozprávali po anglicky na hodinách. To znamená, že celý ten jeden rok, čo som bol na tej škole, som nám profesor a učiteľ nám rozprávali iba po anglicky. Prečo to je tak? Pretože Dáni ako malá krajina sa potrebovali po druhej svetovej vojne trošku otvoriť Európe a svetu a uvedomili si, že angličtina je jedna z tých možností, ako proste zapadnúť do celého sveta a vedieť sa porozprávať s kýmkoľvek, kto chce. A preto prestali napríklad dávať filmy, začali proste dávať filmy s titulkami. Na rozdiel od nás vo všetkých rádiách boli anglické pesničky od Beatles až po Elvisa Beatles až po moderné pesničky. A tým pádom sa tí Dáni postupne naučili úplne bez toho, aby chodili do nejakých špeciálnych škôl, jazykových sa naučili prirodzene po anglicky hovoriť. Takže v súčasnosti, keby ste napríklad prišli do Dánska na železničnú stanicu alebo letisko a nevedeli by ste niekam trafiť, tak sa ani nemusíte pýtať, do you speak English, pretože pre nich to je úsmevná otázka, pretože všetci od najstaršej babky až po malé dieťa hovorí po anglicky. Pravda, že nielen po anglicky, ale druhý jazyk, čo oni študujú, je nemčina, nakoľko sú úzko spätí s Nemeckom, ktoré leží pod nimi, a majú veľmi čulé vzťahy s Nemcami, chodia tam na dovolenky, Nemci chodia na dovolenky k ním, takže tá druhý jazyk, ktorý oni študujú, je nemčina. Takže je to podobné ako u nás, aj naše jazyky, cudzie jazyky, čo sa učíte, je väčšinou angličtina, predpokladá, teda povinne, a nemčina, zrejme druhý jazyk. Takže keby ste prišli do Dánska, nemáte problém sa dohovoriť. Áno, nemusíte vedieť dánsky. Dánsko je ale trošku rozdelené v Slovensku, pretože vidíte, však naokolo Dánska leží more. To znamená, že tak ako my ideme do hor, tak oni si to dáme tak začlenkovať. Proste majú víkend voľný, v piatok skončí škola alebo práca, súboru si malú jachtičku a idú sa členkovať. A pre nich to je niečo, ak keď idem napríklad do lesa alebo do prírody, alebo také prírodzené do hor, robiť turistiku, tak oni idú členkovať.
A súvisí to aj s tým, že ten štát, to Dánsko, je relatívne staré a ako by ste určite videli vo filmoch alebo ste niekedy možno čítali alebo videli na internete, tak dávno dozadu patrili medzi krajiny, kde žili vikingovia, proste bojovný národ, ktorý chodil do Európy na bojové výpravy, mali obrovské helmy s rohmi, sekerami a snažili sa proste dobiť tú Európu v tom pred 1000 rokmi, dajme tomu. A nakoľko sú oni Škandinávci okolo mora stále, tak tí vikingovia sa plavili s tými loďkami do tej Európy, bolo na juhu. To znamená, že všetci z nich majú to more v krvi. A nevedia si predstaviť, že by dokázali žiť niekde v strede Európy, kde by nemali more, to pre nich stiesujúce. Takže to je jedna taká veľká charakteristika, že milujú to more a takisto tým pádom milujú aj cestovanie. Ako museli chodiť za tým výpravami s obchodom, tí vikingovia, tak proste aj oni sa naučili tí stádočky, že cestovať nie je nič zlé a je to super pre nich, pretože sa dokážu spoznávať nové kraje a v súčasnosti je to takisto stále, radi cestujú, proste je to ich forma relaxu. Takže ja vám najprv začnem s tou prezentáciou rozprávať takých pár vecí, ktoré už viete, ale možno si to trochu osviežíme pamäť, nakoľko opakovanie matka múdrosti. Takže Dánsko sa nachádza v tej časti Európy, ktorá sa nazýva Škandinávia, a je to tento malý výšňok. Ale to nie je všetko, to nie je iba tento výšňok je Dánsko, pretože Dáni takisto považujú za svoju domovinu aj Grónsko, najväčšie slovo na svete. Pretože aj tam je ich kráľovna, lebo majú kráľovna, aj tam je ich kráľovna doma. Prídu tam a kráľovna príde do Grónska a cíti sa ako doma, pretože už po stáročia je to Grónsko súčasťou toho Dánska. A my sme si to priblížili, Grónsko je tento obrovský ostrov, ale to viete. No a oni ho pravda, že dobili tiež tým cestovaním, keďže sa plavili na tých lodkách, tak do toho Grónska prirodzene došli a založili si tam osady, spriatelili sa možno a začali robiť obchod s tým pôvodným obyvateľstvom. Možno sa vám zvolilo povedať, ale to už tiež viete, že to je hlavné mesto Dánska, som hovoril. Kodaň, áno, presne tak. Takže hlavné mesto je Kodaň a leží na ostrove, takže je to zvláštne, že o tom si porozprávame, že väčšina všetkého toho, čo sa deje v Dánsku, sa deje hlavne na tom ostrove. No a keď si tak povieme, tak dobre, boli to vikingovia, ako sme si rozprávali, ale ako sa s nimi stal Dán, prečo si už teraz hovoria Dán, že predtým boli vikingovia, chodili na loďkách, dobíjali seba, ale kedy si uvedomili, že sú Dáni. Tí vikingovia dokázali písať, ale nie je taký písmo, ako my píšem, používali rôzne vytesané doskové obrazce, čo sa nazývajú runy. A v 10. storočí, teda 1000 rokov dozadu, keď tam prišli kresťanskí misionári, tak oni chceli trošku tých vikingov položiť, už nechodia robiť výboje, ale nech sa radšej pridružia k Európe, tak tam priniesli kresťanstvo a ten kráľ, ktorý pridal to kresťanstvo, prvýkrát napísal, v runách videl tieto skaly, ktorá je historická pamiatka, videl tam, že teraz Dáni prijali kresťanstvo a vtedy prvýkrát počuli niečo ako Dáni. Predtým sa nazývali proste vikingovia a od toho 1000 rokov dozadu sa už nenazývali vikingovia, ale Dáni. Počas tých stáročí mali stále kráľovia, to je jedna z najdlhšie trvajúcich monarchií na svete. Viac než 1000 rokov tam majú monarchiu, ktorá je takmer bez prerušenia rovnaká ako pred tým 1000 rokmi, čo prijal ten kráľ to kresťanstvo. Ale v priebehu rokov práve, že ľudia začali čítať, prešli na také písmo, ako my píšeme. A takisto si osvojili takú myšlienku, že Dán nie je iba také niečo nehmotné, ale Dán je ten človek, čo žije v Dánsku a hovorí po dánskym jazykom. Takže si uvedomili, že hovoria inak než napríklad Švédi, než hovoria a ostatní susedia. V súčasnosti už Dán je človek, ktorý má dánske občianstvo a nemusí hovoriť po dánsky. Proste má občianstvo, žije tam, môže byť kľudne Afričan, môže byť kľudne Aziát, môže byť Američan, aj Slovák. To všetko, aj keď napríklad sa človek tam nenarodí, ale príjme občianstvo, tak už je Dán. Takže to, prečo sa Dán hovorí Dán, tak vzniklo na začiatku s tým prijatím kresťanstva a v súčasnosti Dán môže byť aj Slovák, ktorý žije v Dánsku, ale dánsky pás a občianstvo. No ako som hovoril,
tak Dánov je približne 5 miliónov, ale to sú len tí Dáni, čo žijú tam na tom území, toto štátiku. Avšak celkovo na tom celom svete je Dánov okolo 7 miliónov. Sú rozprchnutí po celom svete. Naozaj, keď vidíte napríklad v Spojených štátoch, žije 1 milión Dánov. Napríklad v Kanáde 200 000, v Brazílii 140 000 Dánov. Oni išli za obchodom, išli rôzne si brali rôznych iných partnerov a takto odchádzali po celom svete. Takže na svete existuje okolo 7 milión Dánov. Avšak keď hovorím iba o Dánsku, teda o tom štátiku Dánsku plus Grónsku, tak takisto musíme povedať, že je tam dosť veľa imigrantov. Je to každý 10. človek približne prišiel z nejakým krajín, usadil sa tam, ale už je Dán, lebo prijal občianstvo dánske, avšak každý 10. je z nejakým krajiny. Celé to mesto Kodaň vyzerá tak malá bodka na mape, ale keď si predstavíte napríklad na Slovensku, máme takú veľkú rozlohu štátu, Slovákov je približne toľko ako Dánov, ale predstavte si, že by v Bratislave žilo 1 milión ľudí. A to je v Dánsku. V hlavnom meste Dánska žije 1 milión ľudí. Každý 5. občan Slovenska žije v Dánsku. Takže ja tak preruším, to znamená, či vieme, koľko žije napríklad v Bratislave. No, napríklad. Koľko vás je v Bratislave? Asi tak styknite len tak, skúsi si. Nejaký odhad, niekto odvážny. 50 000? A ešte niekto? 500? No, to je celkom zaujímavé. No ďalej. Nemáte ešte niekto ďalší odhad? Oni súhlasia s tým prvým. Súhlasíte s tým? Myslíte si, že je to viac alebo menej ako tých? 200 000. Myslím, že to sa môžeme dohodnúť na tých 450, úplne bez problémov, pokiaľ sú to študenti a všetci tí, ktorí tu dochádzajú. Takže zhruba tých 500 000 je dosť blízko. Takže je to približná polovica alebo tretina v porovnaní Bratislavou, keď porovnáme s Kodaňom, tak to je asi približne tretinová polovičná rovnosť. Môžeme ísť aj do matematiky. Myslím, že už mám poznanie. To by rád tak mal taký pomer. Takže Ústup, no. Takže Kodaň má oveľa viac ľudí, 2-3 krát viac ľudí než Bratislava. Ďalší rozdiel v Kodani je takisto, že ľudia tam žijú na pobreží, to znamená, že všade okolo nich je more. Keď si tak predstavíte a pozrite si na tú mapu, na tú maličkú Kodaň, čo je tu, ktorá už veľkú teraz sme sa naučili, tak vidíte, že okolo je more. A nielen okolo toho mesta, ale cez mesto keď budovali to mesto ľudia, tak oni sa snažili rozrásť a tak budovali rôzne kanále, na rôznych kolíkoch, stavali domy, prístavy a tak ďalej. Takže keby si dneska prešli do Kodane, tak namiesto toho, aby ste išli do turistického autobusu a prešli sa autobusom po Kodani, tak oni urobia to, že vás dajú do loďky a loďka sa plaví po Kodani cez tými kanálmi niečo ako Benátka. Boli ste niekde Benátka? Boli ste? Tak viete, že tam sú všade je voda, taxíky sú na vedenie. To bol z vás Benátka, bol si Benátka? No, tak môžete rozprávať potom cez prestávku, že ako to je. Takže ľudia napríklad namiesto taxíkov, Benátka je takú loďkou. Oni stále sú aj taxíky, pravda, že ale sú tam aj lode, ktorými sa ľudia dopravujú napríklad do reštaurácie, sadnú si na svoj člnok, zapnú motor, preplávia sa do reštaurácie, lebo je to rýchlejšie, nie je tam doprava, nie je tam špička, také tie zápchy a tak ďalej. Ale nie je to najčastejší bežný prostriedok dopravy. Každý Kodančan, čo je ako tak zdravý, používa bicykel. To znamená, že tých bicyklov tam majú toľko, že takmer každý človek má svoj bicykel a keď niekde chcú ísť, tak sa mu na bicykel aj 3-5 km na bicyklu. Pretože má to tie výhody, nemusia stať v zápchách, nie sú tam natlačení, ako sardinky hovoríme, a je to aj zdravšie. Takže tu vidíte taký kanál, k tomu sa plavia veľké loďky, to sú historické dĺžiny tej Kodane. Takže je to úplne iný život, ako si predstavujeme my tu na Slovensku, je to taký skôr by som povedal, prímorský život. Keď sme si už porozprávali o tom, ako ľudia približne žijú tam v Dánsku a koľko ich je, aby sme mali predstavu proti Slovákom alebo v Bratislave, tak si môžeme pozrieť sa na tú Kodaň aj z takého trošku pohľadu tej populácie. Predstavte si, že tá tmavá zelená, to je najviac ľudí na jednom mieste, je najväčšia koncentrácia, a tá svetlá, to je veľmi malá koncentrácia. Tak na tejto mape krásne vidíte, že väčšina populácie sa koncentruje na tomto jednom ostrove, čo sa volá Zealand, alebo Sealand, a žije
tam väčšina populácie spolu s tým druhým najväčším ostrovom ODMZ, žije tam väčšina populácie a na ostatku, na väčšinovom území toho Dánska, na tej kontinentálnej časti, na tej európskej, žije zanedbateľne málo ľudí, môžeme povedať. Väčšina tých ľudí, ktorí žijú v mestách, sa pravda, že živia službami, napríklad prevádzku telefónne siete, počítačom sa živia a tak ďalej, priemyslom, obchodníci. A zase na tejto časti európskej, na tom polostrove, viete, ak sa volá ten polostrov? Neviem, či vám to dalo tam. Judský polostrov, super, paráda. No, takže na Judskom polostrove sa väčšinou živia poľnohospodárstvom, sú tam napríklad nielen kojami, ale veľa hospodárskych zvierat. No a hovorí sa, že chovajú dvakrát viac ošípaných ako ich populácia, takže majú okolo 10 miliónov ošípaných. Takže majú kvalitné potraviny, majú kvalitné síry, majú kvalitné mliečne produkty a väčšinu z nich vyvážajú, lebo naozaj sú dobré. Takže to je z takého gastronomického pohľadu, že nemajú len priemysel ako niekde v iných krajinách, ktoré sú vyvinuté, ale majú aj tradičné také poľnohospodárske činnosti. Ja by som sa ešte tu zastavil, ak tam vidíte na tom stromčeku, čo spomínalo Matúš, že je tam strašne veľa ľudí, tak tam napravo, pre nás zemepisadov by to mal byť nejaký východ, tak tam je napísané Kopenhagen. A aby ste nečakali v zahraničí, tie mesta sú vo svojom vlastnom jazyku, to je po slovenčine dokonané. A ako ten medzinárodný skôr asi vystupuje pod tým. Kopenhagen, presne tak, prosím, možno. Je to vlastne aj v angličtine, ale aj v angličtine vedeli, že keď sú aj Kopenhagen, tak by vedeli, že hovorí z obchoda. Keď pôjdete Kodan, tak sa všetci dostávajú, že čo, hej? Ale je to názov aj v angličtine, aj v dáždine, je to názov tej Kodani. No keď sa vrátime tým dále, tak čím sú tí Gány typickí? Z môjho pohľadu, ale aj z takého všeobecného pohľadu, tak prvá vec je, čo mám múdre do očí, sú tie bicykle. Fakt sú ich váta, pozrite si jedno z hlavných námestí a tu mám stane, človek nemôže prísť, pretože všetci sú odparkované bicykle. Chcú si nazbrať s jedným kamaráti sa na bicykle, áno? Keď tam toľko veľa, tak sa nekradnú? No, to je dobrá otázka. Myslel som si, že sa nekradnú, ale napríklad ja osobne tam dva bicykle. A jeden bol dokonca aj pripnutý, ako bol priviazaný. Takže kradnú sa, ale existuje tam taký systém, že keď napríklad policajti nájdu nejaké bicykle, buď kradnuté alebo opustené, tak policajti zoberú a raz za týždeň robia aukciu verejnú, že vystavia tie bicykle a ľudia, ktorí nemajú bicykel, sa tam poprechádzajú na tej policajnej stanici, pozrú si bicykle a dohodnú sa s policajtami, za koľko si kúpia ten bicykel. Takže kradnú sa, ale zase tie bicykle nemajú takú vysokú cenu. To väčšinou sa kradne vtedy, keď niekto ide z mesta a ide mu posledná električka, tak si zoberie nejaký nezamknutý bicykel a nechá ho tam, kde príde. Takže nie je to tak, že by niekto ukradol a potom predával, ale väčšinou je to také skôr. Čiže nie je typický zárobková činnosť ako v iných štátoch. Ale pravda, že sú to dania možnosti napríklad takisto, ako keď idete do obchodu a hodíte si do košíka mincu a zoberiete si košík, tak to je v Kodani, sú tam bicykle, do ktorých hodíte mincu, prejdete si na ten bicykli, kam chcete, prídete napríklad o 6 ulic ďalej, tam je tiež taký istý odstavné parkovisko na tie bicykle, dáš tam bicykel a potom sa vám to vypluje. Takže tak ako my u nás napríklad si bereme košíky, tak oni si takto požičiavajú bicykle. Takže, a takisto, možno by ste čudovali, že také milionové 1 milión obyvateľov v Kodani, že chodia bicykle a jazdia bicykle, vrajte si, Pane Bože, že tam musí byť dvakrát viac alebo v Bratislave, nie? No, oni to vyriešili takým úžasným spôsobom, že popri cestách, ako chodia autá, vyhradili druh, ktorý má úplnú farbu asfaltu, alebo je to kafličkované, a na tom pruhu môžu chodiť iba bicykle. Nemôže tam ísť auto, nemôže tam ísť schodec, dostalo by auto, by dostalo pokutu, alebo chodec by dostalo pokutu. Iba bicykle tam môže. Dokonca majú vlastné semafory, iba bicykle, majú vlastnú sami majú pravidlá, ako na tých bicykloch jazdiť. Pre mňa bolo napríklad šokujúce,
že keď niekto vy určite ste sa učili na dopravnej výchove, ako sa riadi na bicykli, že predávka sa popravá rukou, keď nie dopravá, doľava rukou. No a my tam máme napríklad také pravidlá, že keď je niekto zastať, tak zdvihne takto ruku a zastane, pretože keď ide za ním 30 bicyklov a nenaznačí, že ide zastať, tak si to viete predstaviť, čo to môže spôsobiť. Takže majú tam ešte viac tých pravidel, ako my poznáme, pretože tých bicyklov je tam strašne veľa. Takže však majú bicyklové chodníky, však majú dokonca parkoviská stráža na bicyklách a tak ďalej. Čiže u nich je to postavené ako na štandardnej doprave. Neexistuje tam ako u nás, že niekto slušne zastane s bicyklom a pozadne ho running. Nie. To funguje ako normálne auta. Auta, presne tak, namiesto blinkerov a svetiel tam musíte ovládať rôznymi rukami rôzne posunky. Takže sú tam aj takisto aj napríklad policajti, tam väčšinou chodí na bicykloch, pretože keď nahraní nejakého zlodíka, tak zvolí sa na bicykel a frkním, takže väčšina policajtov, čo v dodaní vidíte, sú na bicykloch, ale sú to fakt dobré horské bicykle, chlapci sú vytrenovaní alebo dievčatá, pretože to si ešte bolo správne, je veľa aj policajtiek, aj vodiči do autobusu a tak ďalej. Netreba na to špeciálne opravenie, že môžem šoferovať bicykel. Ja som sa s tým nikto nič nevydal, neviem, či som vypadal ako dám, alebo čo, ale zrejme nie, lebo tí dámy majú predsa na tie blondeté vlasy, a príjma tam nie je potrebná, keď sa jazdí po tých chodníkoch cyklistických, ale ako náhle idete mimo, napríklad na obyčajnú cestu, napríklad mimo mesta, tak pravda, že ako nás musíme príjmu, osvetlenie a tak ďalej. Ja som sa napríklad všimol takú špecialitu, že ešte na Slovensku prišla tam pred 3 rokmi, tak napríklad všetci tam mali také špeciálne rúšky, ktoré nosili proste na ramenách, boli to reflexné, tak ako vesty. A ja som nevedel, prečo tie rúšky majú proste furt pri sebe, furt ich niekde mali zavesený na lavku a tak ďalej. Myslel som, že to je akože ozdoba. No a keď som zistil, že oni si tie rúšky, oni sú také, že vystresa a keď sa ten rúšok buchne na ruku, určite ste to videli, tak si tak stočí, hej. No a oni to použili na to, aby si pravú nohavicu takto proste stočili bližšie k nohe, aby sa im na tú nohavicu nedalo reťaz, hej. Takže to je prakticky účel toho rúšku, nielen tak krása a kamarátovi búchať po ruke, ale Žejančí. My sme dostali na začiatku roku takéto kľúčky, no a niektorí to neprežijú ani deň. Už je to kabinete, Rozrobilo sa to. Chceli vidieť, jak to vyzerá znútra. Tak sú to ale, sú to vymyslenice, možno z nich budú nejaké veci, alebo... Určite. Celé ako veci fungujú, že? Analytici. Takže to bicyklo je úplne typické a napríklad u nás určite poznáte také tie cyklistické súťaže, ako je Tour de France, možno. Tak u nich to je masová záležitosť, napríklad prídete do reštaurácie, keď je Tour de France, a teraz tá reštaurácia je plná, všetci pozbudzujú, ideme, hej. Proste je to pre nich ako pre nás hokej, napríklad. To je pozeranie tých cyklistických pretekov, pretože ich to považujú za taký šport viac populárny. Druhá vec je to cestovanie, a to som vám už spomínal, náhle stretnete všade na svete. A to aj súvisí s takou druhou vlastnosťou tohto cestovania, že ako náhle spoznáme nejaké iné nové kraje, tak oni sa snažia aj niečo prispieť, nielen tam prísť, odrekreovať sa, odísť a im jedno, čo sa deje. Oni sa snažia tie krajiny trošku aj podporiť, to znamená Dánsko je jedno z najväčších prispievateľov do charít, do neziskových organizácií, majú vlastnú agentúru, volá sa Danida. A napríklad tá agentúra v 90. rokoch pred 20 rokmi alebo pred 15 na Slovensku postavila také budky, čo vidíte na križovatke, kde merajú vzduch, či je čistý alebo či je zaštínený z tej dopravy. Tak oni investovali na Slovensko, pomohli nám s tým, že postavili tieto budky po slovenských mestách a zriadili taký systém, kde pozorujú, že či už tie cesty ešte sú dobré pre ľudí na dýchanie alebo nie. To znamená, že oni investujú do krajín, videli, že my nemáme také technológie, také peniaze, takže oni nám pomohli a postavili tie budky na meranie vzduchu, či je čistý alebo nie. A toto robia stále v afrických krajinách, v Ázii, všade, v Južnej Amerike. Takže s tým cestovaním prichádza aj druhá vec, že ako nám niečo spoznajú, zistia, že niečo tam trebalo urobiť, tak už sa tam prídu dobrovoľníci a snažia sa to tým krajinám pomôcť. Ďalej dizajn. Strašne veľa oblečenia, napríklad tu na študent, tak takéto veci sú tam úplne normálne, hej. Chlapci si chodia z kravatka, proste štýlovo oblečení, hej, alebo
nosia najnovšie digitálky, napríklad 6 rokov dozadu tam začali nosiť tie gumené čížnice. Ja som to sama to smial, že gumári sa nosia iba, keď idete k babku na dedinu. Ale na hry. A na hry, áno. Ale táto začali nosiť na ulici ešte predtým, než to začali nosiť hoci kde na svete. To znamená, že oni prinášajú do sveta módy a dizajnu, také digitálky a je to tam taká liaheň týchto nových vecí, ako nič všetko sa uchytí, pravda, že ne, ale napríklad legíny boli pred 6 rokmi úplne tie obtiahnuté, no aj sú úplne normálne, ja som sa na tom smial, že Pane Bože, že sme späť 80 rokov, ne? No to znamená, že my sme nejaké 3-4 roky za nimi. No 3-4 roky. Tie gumáky to asi tak minulý rok normálne hodne, ale legíny to tiež nie je, síce bolo to už kedysi, ale teraz sa minulý a máme čo robiť. Takže oni sa tam neboja niečo nové, vymyslia niečo nové skúsiť a preto sú veľmi inovatívni dizajne, vyrábajú nábytky, špeciálne, napríklad na obrázku, možno poznať Bang & Olufsen, to sú elektronika, ktoré vyrábajú tam, sú veľmi známe, pravda, že drahá a veľmi kvalitná. A štvrtá vec, čo mi udrolo do očí, sú veterné mlyny. To znamená, že tak ako keď si poviete, čo je typické, keď si vám povie veterné mlyny, aká krajina? Ako? Rakúsko, no, a ešte najznámejšia s veternými krajinami. Teraz nemyslím, ten obrazok asi zavádza. Nemyslíme Dánsko, ale myslíme inú krajinu. No, Holandsko, jasné. Takže Holandsko je typické pre tieto veterné mlyny, ale takisto je Dáni a oni sú špecificky tým, že oni umiestňujú do mora. To znamená, že nie ako v tom Rakúsku, že sú umiestnené v poli, ale tie veterné mlyny sú v mori, aby nemuseli ten maličkú krajinu zaplňať tými plynmi, tak sa hľadá priestor, kde by to nezavádzalo. To znamená šup do mora. To sú také 4 veci, čo mi uberali do hlavy pre tých čínskych dání typických. Ale je tam kopec iných vecí. Napríklad, možno zatiaľ je to pre vás taká téma neotvorená, ale viete, čo je rodová rovnosť? Alebo napríklad prečo by mali byť v súťažiach napríklad zmiešané družstvo dievčatá a chlapci, alebo vôbec sa vám tieto veci, že... Myslím, že nejaké už sú súťaže, ale zmiešané nás je to stále také minimálne v športe sa to nerobí. Napríklad tam je typické, že keď sa hrá futbal, napríklad trieda proti triede, turnaj, super, ideme sa hrať proti nich, nemáme radi Bčku, alebo Cčku, tak ich vyzvú na futbal, tak si povedia, že dobre, budeme súťažiť, ale v každom z tých tímov musí dvojica dievčat. To znamená, že nepôjdu najlepší chalani proti najlepším chalanom, ale nie, musia byť polovica v jednom tíme. Chlapci, polovica dievčatá, v druhom tíme, polovica dievčatá. Je to kvôli tomu, aby tie dievčatá si tiež užili tú hru, aj tú združnosť v tej hre. Chalani, akože vedľa si povedia, že a na čo tam budeme mať dievčatá, ktoré, ja neviem, nie sú dobré útoku, napríklad, ale nesúvisí to práve s tou hrou a s tým víťazstvom, ale súvisí to s tým, že ľudia sú spolu a spolu si proste pomáhajú. Takže, no a tieto veci zrazu sú extrémne, musím povedať. Napríklad u nás je typické, že otec otvorí dvere mamine, keď ide tomu do reštaurácie alebo bol z činžiaku. Je to typické, že žena neotvorí dvere, teda manželka neotvorí dvere tatinovi, ale tatino otvorí dvere, mamine. Že chalani poznáte. No, a mne sa stala taká situácia, že som bol na škole, že som do knižnice, išli popri mne nejaké 3 spolužičky, že som to dal dvere otvoril, že im posunúť do knižnice stále a pozerajú sa na mňa a vráčia sa. A som nechápal prečo, že som nič neurobil a oni to považovali za prejav takého mužského nadradenosti, že im nedáva prednosť. Takže potom mi to vysvetlili, že na budúce žiadne otváranie dverí. Alebo napríklad pôjde žena do električky, alebo sa žena v Bratislave nosí, a teraz s nákupom, a teraz mladý študent by stál a uvoľnil miesto tej pani nie s nákupom, no tak tam sa to proste nerieši, tam to nikto neurobí, pretože muži a ženy sú si vo všetkom rovní. Takže, no. Ale to je na dlhšie debatu, určite to budete ešte preberať sa na občianskej výchove, tieto veci. Nepatrí nás medzi keď sa vrátim k tým ľuďom, tak určite poznáme spoločných ľudí. Kto pozná niekoho z týchto? Andersen. Máme to fyziku.
Bora, áno. On dostal nejakú cenu, neviem akú. A čo to bolo? Ako na model. No, dobre. Wow. To sú dobrí. Áno, som úplne šokovaný. A napríklad ten Andersen, je to nejakú správku? Mala vás skakať. Takže toto je typický obrázok Kodane. Keď tam raz pôjdete na návštevu, tak viete, že Hans Christian Andersen bol rodák z Dánska a žil v Kodani. A občania mu pred 100 rokmi ako hold jeho dielu urodili z bronzu nádhernú malborskú vílu a väčšina ľudí, čo tam príde, sa sem chce fotiť, takže toto je najväčšia atrakcia Kodane. Najväčšia atrakcia je to aj symbol Kodania ako hlavného mesta. To znamená, že ako náhle niekto uvidí túto malborskú plánu, už vie, že sa jedná o Kodani, že to nie je Paríž. Čiže to je niečo také ako v Paríži Eiffelovka. Ako Paríž Eiffelovka napríklad, alebo v Bruseli, viete, čo je taká typická soška v Bruseli? Koleso z takú, či nie? Nie, tiež taká soška, ale... Co je? Cikajúci chlapec. No, jasné. Takže, perfektné. A Bratislava má čo také symbolické? Čo si myslíš, že si predstaví taký cudzinec, keď príde domov? Bol som v Bratislave a čo som mu tak príde? Hrad. Tu fontánu pre slavy. Fontána pre divadlo. Ja by som povedal, že ten čubu je taký akože z pohľadu tých slov asi, no ten čubu je taký dominantný. Šorty skúdne na vás povedz. Takže toto je typická vec pre Kodáň. Keď niekomu chcete niečo ukázať, že čo chceme zobrať, že chceme ukázať Kodáň, tak mu držíš fotku vás z toho. No my práve s tým touto budeme na scénku a kvetky zakazujeme. Keby vás náhodou napadlo. No a ešte máme takú Brahe, neviem, počúvate muziku, neviem, Miller, Richard Konára poznáte Miloša, tak on mal takú slovo jednej piesne o Tichom Brahe. Ja myslím, že on potom pôsobil aj na Pražskom Kráľovskom dvore a tam neviem, či ho nebol. Hovorí sa, že bol u Rudolfa II. Takého pražského cisára, vlastne rakúsko-ruského cisára a on bol taký veľký podporovateľ umenia, ten cisár, a pozval ho na hostinu, ale on zabudol ísť na malú potrebu tento astronóm a vtedy sa neslúšilo stať od stola skôr, než stane hrát. A on to tak stiskal, až nakoniec praskol nekru, takže... No, dobre. A toto je filozof, ktorý, to sa ešte dojde určite učiť na strednej škole, filozof, ktorý tiež je rodák v Dánsku. No, povedal som si o tom Dánsku trošku, môžete spýtať sa, čo bolo, čo vás napadne, ak som niečo vynikal. Ja myslím, že my budeme mať potom na záver, ako keď dúfam. No jasne. Že budeme to dočekajme. Takže nielen občania Dánska, čo žijú v Dánsku, sú Dáni, ale takisto aj občania, čo žijú v tom veľkom ostrove Grónsku, sú Dáni. Grónsko je najväčší, asi zrejme, ostrov, i keď nie, či je najväčší ostrov. Je to ostrov, ale je to určite najväčší. Je to najväčší. No, či by si koľko ľudí tam žije na tom ostrove? 50 000. Ona je to tročky. No a vieš, Dáme to napísať? No, 56 000 ľudí, no. Aké je hlavné mesto Grónska? No, to je dlho, niekde to tiež napísané. Takže je tam strašne málo ľudí. Je tam toľko ľudí, ako teraz v polovici Petržalky. Taká polka Petržalky žije na celom ostrove, tak si to predstaviť. Žijú väčšinou v mestečkách, v Nuhu, napríklad hlavné mesto Grónska má 16 000 ľudí, to je ani nestaré mesto, v Bratislave. A 88% sú ľudia, čo sa nazývajú Rusi. Viete, kto sú Eskimáci, nie? No, keď poviete v Grónsku, že aha, Eskimák, tak sa strašne škaredo na vás pozrú. Ale hrozne škaredo, pretože Eskimáci ich nazvali Dáni, a preto ich nazvali, pretože Eskimák ich reči znamená ten, čo je surové meso. Takže je také dosť niečo ako paštikár, na Slovensku. Keď niekto povedal Bratislava paštikára, tak asi nie tak
A majú takisto krásny projekt aj na Slovensku, majú svoje spevy, tance, muziku. Úplne odlišnú od európskej. Oni sú, a určite ste si všimli, že vyzerajú trošku inak ako tí dáni, hej? No ale nie je iba takéto robia, ale takisto vidíte, toto je napríklad v Jednodychne, základná škola aj Zelnične. Vidíte, že sú tam aj Inuiti, takí menší, tmavší, ale sú to aj Dáni. Takže oni si nažívajú spolu zmiešané a proste je to pre nich taká normálna vec, že ich spolužečka je trošku ďalšia a majú vlastní a tak ďalej. Takže tam sa to veľmi nerieši. Tam sa to veľmi nerieši. Ľudia si proste žijú spoločne. Tak toto vyzerá, ja som v tom Grónsku strávil 1 mesiac a bol pre mňa šok, keď som tam došiel a zistil som, že nemajú ani jeden strom napríklad na tom ostrove. Proste stromy tam nie sú, lebo nemajú kde raz. Pretože vidíte, že tá krajina je proste iba posiata skalami, rastú tam také kruhový, máky, lišajníky. Nie sú tam klasické stromy ako na my. A preto aj tá rázová krajina vyzerá, ako keď to bola obrovská púšť. No a je to asi spôsobené tým, že to podnebie je také chladné, nie je arktické. Ale zase si to kompenzujú tým, že keď už stávajú ročníky, tak si namalujú pestrý fajer. No, to bol koniec mojej prezentácie, ale môžeme sa ešte vrátiť možno k tomu Dánsku, aspoň z takého pohľadu, že tí Dáni patria medzi najväčších cestovateľov a to súvisí s tým aj všetko, čo oni robia. Hej. To znamená, že majú obrovské lode, oni majú jednu z najväčších firiem na svete, ktorá prepravuje všetky tie kontajnery z Číny, z Európy, do Afriky, kade. Takže väčšina vecí, ktoré si vidíte, keď majú Adidas napísané, tak sú vyrobené v Číne, a všetko z kontajnery na lodi, ktorú možno vlastnil alebo šoferoval dánsky námorník. Takže to sú také svetové veci, ktoré Dáni robia námorníctvo. No, sa dokonca ešte zdá, že oni, keď už mali flotilu veľkú, že spolu s Japoncami a s Islandami iba jediní môžu loviť už určite ostrovy. No áno, v tom Grónsku, keď som bol, tak predstavte si, že keď tam nemáte stromy, nemôžete sa ani pestovať paradajky, lebo tam nemáte na čom pestovať paradajky. To znamená, že oni majú tú strávu, kde obľúdajú napríklad jednotlivé nejaké ryba sem, ryba tam a maximálne nejaké túlenia sa tam lovia. A to nie je veľké mesto, ale ja keď som tam bol mesiac, tak som 5 dní do týždňa jedol rybu, si predstavte, hej? A na radejky tiež tu nejaká, no proste furt jedia tie ryby. Ale ako náhle tam príde tá sezóna lovu veľryb, tak oni sú nadšení, pretože keď lovia tú veľrybu, tak oni majú z nej mäso, používajú proste tuk na svete, niekedy v minulosti, teraz v súčasnosti vyrábajú z toho rôzne mastie a produkty a tak ďalej. A tá veľryba je pre nich obhadením toho jednotvárneho jedálnička. To znamená, že v tom Grónsku je problém proste mať napríklad nejaké ovce alebo krávy alebo svine a preto oni lovia tie veľryby, aby mali pestrý jedálniček. No. Jedol som raz tú veľrybu, keďže nám to naservírovali a to asi ako steak z hovedziny, takže pre nás to nepredstaviteľné, lebo veľryba je pekné zviera, ale pre nich je to niečo, s čím žijú tisíce rokov a berú to proste, ako keď si Slováci napríklad ryby do lesa, napríklad. Takže je to prirodzené. No. Dobre, my asi, ak by to bolo načrte, k tým scénkam, čo by sme tam chceli, túto kolega nám vie povedať, možno, že máme niekde omyl, možno, že niečo, čo by nás napadlo, máme nejaké otázky, alebo z toho, čo tu bolo povedané. Kľudne sa pýtajte, ako nič sa no. Že jak sa povie po dánsky, vítajte u nás. Aha. Oni majú podobne ako Nancy Willkommen, ale normálne sa povie hi. Hi je pre nich ahoj. Oni totiž si nevýkajú, nie ako my povieme, ako prídem pán učiteľ, ako sa vy máte a tak ďalej, ale oni sa v 70. rokoch, pred 40 rokmi sa dohodli spoločnosť, že od nového roka si nebudú nikto týkať, jedine kráľovnej.
Takže oni sa normálne dovolili, mali týkanie ako dobrý deň, ako sa máte a tak ďalej, ale v 70. rokoch sa rozhodli, že aby bola tá spoločnosť bližšie jeden k druhému, oni sú takí chladnejší, ako v rámci medziludských vzťahov, tak sa povedali zrušili týkanie a od tých 70. rokov všetci týkajú, keď idete za babkou, tak poviete, ahoj, ako sa máš, budem aj za babkou, aký je deň, nevieš koľko hodín, môže byť do 60 rokov staršie, ale u nich je to tak, to znamená, že oni to povedia hi, ahoj, aj starší ľudia majú vyššie postavenie, takže hi je také. A tam treba asi aj povedať, že tá angličtina to mnoho viac umožňuje to týkanie ako v tej slovenčine, že tam to tiež je trošku inak znie. Ale je to celkom zaujímavá vec, to by sme tam tiež mohli nejak zašiť. Ešte niekoho niečo napadá, ale toto bolo dobré. Myslím, že my by sme tam, vedel by si nám vypovedať nejaký krátku vetu, alebo nejakú hociakú dánsku vetu? Po dánsku niečo? Tam som naučil iba jednu vetu, že jajke tady Badánsk, že neviem po dánsky, jajke tady Badánsk. Máte zapísané? Ja to napíšem Ja som a jajke tady Badánsk, že neviem po slovensky, ale ste môžete, že jajke tady Slovák. A či nehovorím po slovensky, aby s vami hovorili napríklad po anglicky i naši kolegovia, alebo čo ja neviem. Viete všetci po anglicky? určite. My máme to takže môžeme sa spýtať, možno každý má nejaký nápad. Môžem povedať niečo. Či nemáte všetci nápad? Myslím, že keď začneme od chalanov, tak to tu bude dlhšie ticho. Kľudne inak fakt, že niekoho niečo zaujalo, alebo sa chcete spýtať, tak my sme tiež rozprávali tu v Dánsku veľa, aj vy ste pozisťovali veľa, tak skúste. Vidíte, že ste sa opýtali na pozdrav a dozvedeli sme sa, že sa tam všetci týkajú, čo je asi rarita. Tak možno, že nám Magnus bude vedieť spomenúť ďalšie veci. Možno športál nejaký, čo by si tam nechceli si na niečo do športálu. Tam máme štát nejaký menší mestoček. Ako? Menší štát a máme tam. No, ja som to nazval, to je teraz spomínané, my sme sa bavili o tom, že či Kristiáni áno alebo nie, my sme to tu spomínali, ja som sa bavil, že to je ako keby štát v tom meste, štát v štáte, že to má vlastne, možno, že o tom nejakú minútu, alebo to taká háklivejšia téma. Oni, časť ľudí v tých 70 rokoch si počujú vypísne, že to boli ľudia, ktorí oslovali kvety a prírodová miera a tak ďalej. No ale trvalo to jedno leto, hej, a potom to zaniklo nejako v tom svete, už sa to uplnilo. No ale v Dánsku sa tí hippisáci proste nie ani rozprchnúť, no a v strede mesta boli kasárne, opustené niečo ako, ja neviem, fabriky tu na niekde okolo Bratislavy. A oni sa rozhodli, že si z tých opustených domov robia obydlia, že tam ostanú. No a usadili sa v tej časti Kodane, čo sa nazýva Kristiánhaven, alebo Kristiania, a povedali si, že urobíme si komunitu, začali spoločne stretávať, aby si vlastný parlament, takže tá štvrť uzavretá. A takisto si platili spoločnú vodu, elektrínu, urobili si tam záhradky a žili takým životom ako v 70 rokoch hippie, že chodili proste v oblečeniach takých batikovaných tričkách, všetko majú dlhé vlasy a tak ďalej. Takže oni tí ľudia tam ostali a v súčasnosti, keď ste tam išli, tak by ste videli starého pána, čo má dredy, napríklad 60-ročného s dredami, alebo žienky, čo majú batikované trička a také dlhé kapsy, písacie s kvietkami, okolo 60, by ste tam kľudne videli takéto zjavy, ktoré u nás nevidíte normálne. Takže, alebo napríklad 60-ročný chlapec s náušnicami a s predknutým nosom, alebo bez nasprávaný, alebo pevnú pankráče, čízo a psí si na tom mali, ktorí stoja. Takže oni si chceli udržať tú svoju hippisáckú komunitu, to znamená, že on si myslel s tým hippiesom, tak Kristiania. Pravda, že je to taký štát v štáte, čo sa pýtal, pretože oni spoločne si povedali, dohodli sa so štátom, že nebude tam byť polícia a kontrolovať ich, čo robia, ale sa tam budú robiť sami poriadok a majú vlastne ochranu, vlastne sú svojich ľudí, majú vlastne párov a všetko, ale je to taká hippisácia, ako keby to znamená, že keď si tam prišiel, tak by si videl starý pánov z hippisáckých košeliach a so znakom peace, na reťazke a tak ďalej. Ale je to zaujímavé, je to tiež charakteristické. Kľudne ešte niečo, ak vám
leží na srdci. Aj z tých našich však, on nám vie pomôcť. No, môžem sa pýtate, no. Čo tam máme? Máme tam tú bitvu, tú vlajku, keď sa dozvedeli niečo o tej, tak robíme, že im Boh zoslal vlajku, neviem, či vidíš o tom. Potom tam máme akú senku ešte. Tie postavičky. Od pána Andersena máme. No, vidíte Lego, no. Ja som ani veru kráľom, je to fakt, ale to vykáže. Tu už v tejto spoločnosti už ani nie. Kráľová je pre nich ako pre nás, ja neviem, znak, symbol, je pre nich symbol. A napríklad väčšina dávov už im to veľmi ráno stará na kráľovná, ale tak skrátka v Anglicku nájdú sa tie paničky, ktoré sú dovenčeky správne všetko. A pravda, že kráľovná tam má ústu. Ale skôr tak nie je vynútené, ale prirodzene veľakrát tá kráľovná tým ľuďom pomáha, aj robí charitu a tak ďalej. Takže nie je to také striktné ako niektoré iný monarchia, asi Európa, ale je to také. A má celkom ale niečo ako to Anglicko, to je jedna taká minimálne postavenie. Nás sa môže grafitovať od církevy, či viete? Ako to sú to vlastne, že Grafitovať, či sa dá od církevy? nie, ale v tej Kristiani sú tam práve, že mladí, že bez grafity, mladí majú tam steny, majú na tie steny. Nemôžu sa mať šaty iba na vybraných, ale na vybraných častiach, kde máš aj pravdu, že tu si môžete maľovať na stenu, tak ľudia sa môžu maľovať na stenu. A takých nie je veľa, tak to takých ľudia, ktorí ľudia mladí. A sú to veľké priestory, nie je to iba nejaké scenáre. No, takže majú tam takéto pravidlá, že kde to dole, tam nemôžu robiť. Čo by ste povedali, že typicky na nás? Čo vy viete, alebo čo my vieme? Španský hudbe. Hanská hudba, no. Oni počúvajú dosť moderné veci, také možno ako tam Coldplay, alebo neviem, čo tam niečo. Áno, my sme zistili o tej hudbe a zistili sme, že nejak to tam nefrčí extra super hudba báda, že tam je v podstate jeden štýl nejakého, ktorý sme tam našli. Je to také niečo, že nie je to u nás. Nie je to také bezprostredné ako u nás. Áno, naši pravdy. Čiže skôr, a majú tam, je to, že aj u nás sú napríklad, neviem, hviezdy, nášho populárneho neba a to, ja neviem, pre nich asi rytmus. Dobre, ale takto chcem povedať, že máme naše slovenské a máme aj svetové, ktoré počúvame. Či je to aj u nich, že skôr tie svoje, alebo skôr tie svetové, alebo je to svetové, skôr americké, strašne už veľkú tú americkú kultúru tu máme. Vlastní správu ani moc nemajú, takže oni si spomínajú. Lebo vidia v tej televízii, že ale prema sú americké superstar, takže nie na tú americké, kde je na Rihannu, takéto. Takže nemajú také svoje, ako nemáme. Čiže tá angličtina si dosť pozmenila. Dosť pozmenilo. Väčšinou tej spoločnosti sa teraz ukúpia na americkú kultúru. Predominkovala na si. Dobre. Tak ak nemáme žiadne, ja si myslím, že kopec veci sme si ujasnili, nejaké veci sme sa dozvedeli. Musím veľmi pekne poďakovať. Markošovi, že ste tam pozvali, že bol odhodlaný a odvážil s nami medzi nás. Môžeme to asi ukončiť. Keď sa napíte predo mnou, kľudne za ním bežte, ja o to ešte nechám minútu, keď je niečo pre vás dôležité, spýtať sa o kde viac to povedať, lebo tam fakt posúdim, že ja v každom prípade moc ďakujem. Dúfam, že sa ešte stretneme niekedy. Keď budeme mať geológiu sveta, tak toto je odborník, možno jeden z tých väčších na Slovensku, tak budeme radi, keď to ďakujeme. Počúvame ťa, Matúš! Dobre, jak ste k tomu prišli, že ste chceli ísť do nás? To je veľmi dobrá otázka. To je dobrá otázka. Tak v prvom rade som chceli skúsiť niekde ísť do jednej krajiny, aby som si vyskúšal, ako to je študovať, mimo Slovenska. A vedel som angličtinu ako hlavný jazyk a hľadal som si v rôznych krajinách, kde sa dá študovať po anglicky a nakoľko v Anglicku, v Anglicku viacej krajine alebo v Írsku sa za štúdium platí, tak som mal niečo, kde si nemusí platiť to školné. A práve v tom Dánsku som objavil, že ja tam po anglicky študujem po anglicky a neplatí sa školné. To znamená, že
pre mňa to prišlo ako dobrá príležitosť. A majú aj kvalitné vysoké školy. V súčasnosti aj pre vás v budúcnosti po strednej škole, keby ste chceli z nej študovať, tak je veľa programov, kde sa dá študovať či už na pol roka, či už na skúsičko na pol roka, na rok, alebo na celé štúdium na celé rok. Dokonca my sme jeden z tých štátov, ktoré nám Európska únia vyčíta, že posielame málo ľudí študovať ako výmenné pobyty. U nás to není ešte také normálne, jak v iných krajinách. Takže možno, že vy budete už tá generácia, pre ktorých bude úplne normálne 2 roky byť na strednej škole, už na strednej škole tu a niekde mimo. Nehovorím o vysokých školách, len treba k tomu jednom dôležitú vec, ktoré je aspoň jazyky zvládnuť. Potom sú vám tie dvere otvorené do viacerých krajín. A takisto som si chcel prejsť Škandináviu a tak podľa sa bola vstupná brána do Škandinávie. Znamená, keď sme mali prázdniny alebo nejaký predĺžený víkend, tak sme si z Múžerny zobrali auto a išli sme do Fjordov, v Norsku, kde sme sa pozreli do Štokholmu, že sme do Osla a obehali vlastne prakticky celú Škandináviu, takže bolo to pre mňa príležitosť poznať za vlastný peniaz celú tú Škandináviu, celú tú polostrov. Ak sa vám to polostrov? Také ľahké sa nás. Aj čo? No, ale že to ja trochu odveci, že pán učiteľ hovoril, že vy rád cestujete, že kde ste ešte všade boli. Tak... No inak, ja som asi spomínal, že my sme mali jednu spoločnú výpravu, to bolo Holandsko, Belgicko, to bola taká zabavka, a čo, kde bolo to ja neviem. Tak ešte som rok študoval v Paríži. Potom som bol v Grónsku mesiac, bol som prakticky vo všetkých krajinách, čo som v Európe. V Turecku som bol som napríklad v Moldavsku, Albánsko, Bosna, Hercegovina. Ale on nie je úplne klasický človek, ako vy, že zaplatíme si aj niekde na dovolenku na týždeň, to je práve človek, ktorý využíva tú svoju prácu alebo ten študijný hlad, že ide a študuje. Že týmto smerom, a jednak nás to bude lacnejšie a vy pozeráte nie tie destinácie, tie turistické, ale fungujete tam na základe normálneho života. Akože bývať v dánskej rodine, tak asi to chce nejakú veľkú odvahy a minimálne sa človek dozvie viacej aj samotné. A to už sú tam znamená. Ale je to pravda, naozaj je to čo tam ešte môže. Ako je to cesta spoznávať svet aj takým spôsobom. Je to asi príjemnejší spôsob, ako celý rok robíte a potom si dovolíte nejaký mesiac cestovať. Takže takýmto spôsobom, čo len teraz, dneska, ja som sa rozvedel taktiež z toho Dánska, fakt máte iné možnosti. Keď chcete ísť do Slovenska spoznávať Škandinávie, tak si za to vyselíte. Tam je to asi. Lebo ja už sa nebudeme zdržovať a vyzerať sa takým príklad. Môžeme. Inak, čo máš teraz? Ale ešte Teraz, keď je to cez druhú hodinu, tak oni by mali kopec otázov, lebo mám vydané. Cez Spanišov to Evertu? Môžeme spraviť anglickú prednášku. Ja si myslím, že ho možno už pustí. On má asi tiež svoje aktivity. Ďakujem. Prosím nás, ešte ja viem, že nám